Prečo by si mala farmu vyhrať práve ty? Keby sa mám na to dívať z pohľadu toho, kto si to zaslúži, tak samozrejme Adam je veľký pracant, ale teda už z pohľadu tej matky stále vravím, povedala som to aj pri stole Alici, je to tá Mirka, ktorá tie peniaze reálne vie, na čo ich využije, použije a sú to tie deti a je to ona ako mama bez muža. Ja absolútne nepotrebujem byť víťazka, ja mám doma všetko, úplne všetko, čo by som dopriala každej jednej žene, aby mala možnosť niečo také mať, to, čo ja mám doma, tú šťastnú, kompletnú rodinu. Prepač. Nie, ona ma naučila vlastne, že je blbé aj vôbec o tom rozprávať, o tom šťastí, že máš chlapa doma. Ja veľakrát s ňou plačom, lebo ja som vlastne až pri nej zistila tú predstavu, že by si toho chlapa nemala. No. Ona mi ukazuje jedno zrkadlo a čo ja ju môžem len chápať a je mi to strašne ľúto a... No, trapas. Zase plačeme, no? Proste hrozne. Mirka, ako sa počúvajú také pekné slova od tvojej superky, rivalky? Tak, ľudská sa tak vyjadrila už aj pri Alici. Vtedy ma to dojalo a dojme ťa to vždy, keď niekto súciti s tebou a vie sa žiť do tvojej situácii. Má doma manžela, má doma dcérku a vie, aké je to ťažké a je to veľmi pekné, že sa takto vyjadruje a chápe to, prečo som vlastne ja tu. A že proste ona, keď príde domov, tak ten manžel doma počká aj s deťmi. Mňa počkajú len deti. A ja s tou predstavou, niekedy mi to naháňa strach, táto predstava, a proste viem sa z toho žiť, a vlastne aj neviem. Ja si to neviem predstaviť. Takže... Tak je život proste. No. Každý sa tu niečo učíme a... No. Ľudská sa naučila vážiť to a ja som jej povedala, že proste keď príde domov, nech toho Vládka stíska čím viac. A každý z tých krát, keď ho postíska, nech si spomenie na mňa a na Miška, že teda... A ja by som ho chcela stískať.